Verím, že aj vy patríte k tým, ktorí milujú show Moja mama varí lepšie ako tvoja, pretože ja mám pre vás dobrú správu. Opäť sa nakrúca. Ako to vyzerá v štúdiu, tak o tom sa budeme rozprávať s Milanom Zimnikovalom, tvárou tejto show už niekoľko rokov, konkrétne plus minus 5? Plus minus 5, áno, dobré ránko. Pekné ráno. No a s tebou prijal do pozvanie do nášho štúdia aj jeden z ďalších protagonistov práve tohto týždňa, kedy sa nakrúca, Miško Košík. Miško, vítaj. Ja som už niekoľkokrát povedala v dnešnom ráne, že teda Miško prekonal ochorenie, ktoré spôsobuje COVID-19. Dobre, to hovorím? Áno, áno. Áno, tak o tom sa budeme rozprávať o malú chvíľu, ale ešte poďme teda najprv na tú show. No. Ako to teraz vyzerá v tom štúdiu? No, máte za sebou niekoľko dní? Áno, áno, áno. No vzhľadom na to, že máme Miška, tak je to adrenalín. Nežartujem teda. Áno, áno. Nežartuješ, aj my dnes máme adrenalín. Ja vám aj poviem, že čo sa deje u nás. Máme troch Michalov. Áno. Tak jeden je Miško Konrád. Toho oslovujeme Miško, klasicky. Potom je tam Michal, alebo Majke, alebo Skuby. A s prezývkou, a teraz, že ktorý Michal, tak Michal má prezývku Michal COVID. Že Miško COVID. Určite, že veľmi rád, Miško. Miško, ako sa ty cítiš, keď ťa takto oslovujú? Teším sa z toho, je to veľmi príjemné. Ale nie, no dobre, keď už sme to začali o tom hovoriť. Miško, ty pracuješ ako šéf kuchár v Ižgli, čo je teda epicentrum, kde sa toto ochorenie rozšírilo, ani teba neobyšlo. Tak aké si mal tie príznaky, ako si to celé prežíval? Čo sa týka mňa a korony, tak tie príznaky u mňa boli také menšie, skoro žiadne. Ja a korona? Nie, v pohode, hovorím, ja som nemal akurát kuť-čuch nejakých 5-6 dní a svalstvo ma pobolievalo. A ďalšie symptómy som vôbec nepociťoval ani nič. Ale tak ja som bol sa? V karanténe 3 týždne v Ižgli. A na hranicách potom si nás zobrali do ďalšej karantény, do štátnej, a tam som bol ďalšie 3 týždne, takže sme si to užili naplno. Dobre, ale hovoril si, že ty máš za sebou aj test na protilátky? Áno, áno, nás teraz, ja som opäť vyžgli, pracujem áno. letnú sezónu a každý týždeň sme testovaní na ten COVID, takže všetko starajú sa bezpečné. O nás, hej. Toto len potvrdzuje tú atmosféru, ktorú máme. My nezľahčujeme to ochorenie, len je to o tom, že tá atmosféra pri tom varení teraz je kamarátska. Je to o tom, že my sme ako keby v post-covidovej ére, už nemáme rúška. To znamená, že je to tak, čo zostalo z tej éry je, že varia kuchári, profíci, ktorí sú brutálnou inšpiráciou pre divákov. To je o tom, že ja keďže som všetko videl, všade som bol a do všetkého sa miešam, tak sú momenty, kedy, že aha, tak ešte aj toto sa dá. Ale ako, je to len o tom, dobre, že... Dobre, to znamená, že aj títo profesionálni kuchári, o ktorých hovoríme, ktorí teda budú hviezdiť v týchto nových častiach show Moja mama varí lepšie ako tvoja, sú pre teba ešte stále teda inšpiráciou? Lebo keďže si všade bola, všetko vieš? Určite áno. Ono to je o tom, že už som veľmi blízko toho cieľa, že definitívne všade. Ale skôr je to o tom, že také zamyslenie mám, že karfiol, hej, keď niektorý by karfiol, tak ho ide vysmážať, teda vyprážať alebo čosi. Celá stupačka a celý vchod vie, že ten karfiol je. A vy ste mali teraz recept karfiol, kde bol aj fialoviek, a teraz, že ako použiť, normálne použiť. Čože som ani nevedela, že fialoviek existuje. Vieš, a potom, že urobiť kaviár z klasického karfiolu, potom urobiť píre, že keď sa povie karfiolové píre, tak druhý dých hovorí o tom, že tam musí byť muškátový orech. A toto sú veci, ktoré sa opakujú, ktoré pripomíname, a teraz zrazu vidíš jednoduchý tanier, robia to chlapci veľmi elegantne a jednoducho, do teba vstupuje pocit, že to zvládneš aj doma sám, ale to tak má byť. A tá inšpirácia je super. Vidíš fialový karfiol, vidíš urobený karfiol, ktorý je na tenulinke plátky, nejakým olejom, nejakým citrusom zastreknutý, a je to úplne čosi iné, a v živote by si si povedal, že no čo z karfiol vysmažať, vieš. A to je celé. A toto je tá inšpirácia. Ja sa veľmi teším na tie nové časti. Už teraz to znie naozaj, že výborne, a mám chuť na karfiol, teda na fialový. Miško, ty si už niekedy účinkoval v takejto show, alebo ide o tvoju prvú skúsenosť? Nie, pre mňa je to úplne prvá skúsenosť. Ja len keď tak sem tam po nejakých súťažiach, ale takto, že pre telkov je to iné, a hlavne časovo som nebol nikdy takto stlačený, jak tu sa cítim, jak vo vaku. Lebo tých 16 minút, to je fakt...
Je to bomby, taký no. Adrenalín však trošku. Trošku, no. O tom sa budeme rozprávať v tom ďalšom vstupe. Ty chceš ešte niečo povedať? Áno, pretože tam sú dve veci. Jedna je, že profesionálna kuchyňa je o čase, o výdaji. Že príde čašník a povie, potrebujem to jedlo, oni musia makať. Čiže musia pracovať s časom, aby keď niečo pripravuje, aby sa mu niečo nespálilo a aby to nakombinoval, naplejtoval. Že dal na tanier. A druhá vec je, nie je to ich kuchyňa, je to kuchyňa televízna, kde ten čas ja strážim a som taký rottweiler časový. Áno. Čiže toto je základ toho celého. Ale v každom prípade môžeme povedať, že ľudia, ktorých si pozval do tejto show, do týchto nových častí, sú králi v rámci tohto umenia kuchárskeho, pretože už môžeme hovoriť, že je to naozaj umenie. Tak, pre všetkých milovníkov dobrého jedla mám dobrú správu. Show Moja mama varí lepšie ako tvoja je späť. Už niekoľko dní sa nakrúca u nás na Kolibe v našich štúdiách a ja som veľmi rada, že ešte predtým, než sa tam chlapci dostanete, ste prišli k nám do Ranných novín. Milan Zimnikoval, ešte raz pekné ráno. Dobré ránko. A Miško Košík. Hviezdny to kuchár, ktorý buzeruje svojho kamaráta v tejto show, v týchto nových častiach. Hovorili sme už o tom, ako to bude vyzerať v tých nových častiach. Povedali sme si, že tam varí teda Miško. Aké mená ešte vieme spomenúť? No, máme tam Zdenka, ktorý je ten, ktorý je pod papučou, lebo... Môj syn. Áno, hráme sa, že mama a syn. Čiže to je jedna vec, to znamená, že Mišo je diktátor a Zdenko maká a robí. On je výborný, famózny šéf kuchár, takisto je to len o tom, že oni si len hovoria veci z toho time managementu, že čo, kedy, ako robiť a čo nezabudnúť. To je jedna vec. No a potom na druhej strane máme Majkyho, Miša ďalšieho, so svojou priateľkou, ktorá je takisto z gastrobiznisu a z toho top. Znamená, že takisto vedia, čo robia. Je to veľmi zaujímavé sledovať, ako sa doplňajú. Tam trošku je to o tom, že keď Mišo skríkne na Zdena, tak je to v pohode. Tam z druhej strany to je také partnerské trošku. Ale sú to veľmi milí ľudia. Ja ich poznám a ich prácu. To znamená, že ja si to užívam, musím povedať. Je to fajn. Opýtame sa aj ich, či si to teda aj oni užívajú, tak ako ty. A hovoríme o tom, že naozaj v týchto nových častiach show Moja mama varí lepšie ako tvoja varia top kuchári. Miško, možno teba naši diváci nepoznajú. Ako si sa ty dostal k vareniu? Trošku k vareniu. U mňa to bolo také, že som si vybral strednú školu a mal som, že buď pôjdem na športové gymnázium, alebo na hotelovú akadémiu. Tak zobrali ma na hotelovú akadémiu, tak som si povedal, že dobre, idem tam. A už potom popri škole, popri tej praxi, už som sa presvedčil o tom, že asi idem do toho. Ideš do toho naplno, svedčia o tom aj tvoje úspechy v rámci gastronómie. Trošku sa pochvál, aké ocenenia máš už na svojom konte? Tak sú to nejaké ocenenia, ale tak sú to len súťaže. Ale to Danubius gastrokápa. A len ocenenia, Milan, povedz, lebo vidíš, že tuto Miško sa za to hanbí. Sú tam gastrokápy, ktorý jeden vyhral, druhý bol tuším, že strieborný. Pravidlo je, že dobre sa chváli samo, ale... V tomto prípade je to o tom, že tie mená a tváre tých kuchárov slovenských, ktorí sú úspešní nielen na Slovensku, aj v zahraničí, málo kto pozná. A vďaka aj... tvojej show Moja mama varí lepšie ako tvoja. Tak už budeme vedieť. Spoznajú samozrejme. Aké kuchyne máš, Miško, rád? U mňa je to francúzska, škandinávska a potom peruánska. A toto ty tak nejako sklbíš v tých nových častiach show? A rozmixuje to. A rozmixujem a prepasírujem a bude hotovo. Á, dobre. Vidím, že tam vládne veľmi príjemná atmosféra. Tuto Milan je vystrelený. To ja neviem, ako inak povedať. Máte Milanko, dobrú kávu. Áno, Milanko, čo teba zaujalo z tých receptov, ktoré doteraz si videl od týchto pánov? Je to o tom, že keď Miško spomínal, že je tam francúzska, škandinávska, to sú kuchyne, ktoré človek nejak tuší, a tým nemyslím len guľvočky s hranulkami. A je to aj o tom, že tá peruánska je zaujímavá. Veď povedz, že si bol s takým guru človekom z Peru. Tá peruánska kuchyňa, no my sme ju aj použili v jednom dieli a robili sme tam taký sevič. Ďalej k tomu nepoviem, to už diváci uvidia sami. No akože my sevič poznáme len Sevič Garden, hej? Áno. Ale tento príprava seviču, tak je to je rybka, ktorá je nakrájaná v podstate na kocky. Nie je to ešte tatarák, ale už to je čosi iné. Hej. A peruánska kuchyňa bola zaujímavá v tom, že ako podklad pod ten sevič bol použitý batat.
Dobre, a to je brutálna takto, kombinácia. Milanko, ak aj vy chcete, milí priatelia, byť takýto múdry v rámci gastronómie, nemusíte vedieť variť, stačí, keď budete sledovať show Moja mama varí lepšie ako tvoja, nové časti. A toto všetko sa tam dozviete, môžete si podľa toho aj uvariť. Ja vás, chlapci, prepúšťam, môžete ísť variť, ale ďakujem v každom prípade za návštevu. A my ďakujeme vám pekne.